Vítajte v Karma klube. Už sme veľa hovorili o čase a budeme zase o ňom hovoriť, pretože je to super dôležité. Každý umelec potrebuje čas pre seba. Čas, aby sa zahojil, čas, aby sa rozpísal, čas, aby naozaj si k tomu sadol a mohol byť, kým je, aby sa potom za to ešte hodnotil a dal si kolečko, kedy je to nie je také, aké si predstavoval a potom to skúšal znova a znova a znova. A potrebujeme dokonca okrem tohto času ešte aj čas na to, aby sme si niekedy vyventilovali hlavu. Presne ako keď idete na záchod alebo idete sprchovať a zrazu wow, a prídu tie super myšlienky, proste, ktoré tam predtým neboli a ktoré by ste mohli použiť a vtedy potrebujete iba rýchlo zohnať pero alebo si to niekde poznačiť, pretože vtedy sa to deje. A my tento čas si niekedy nedávame. Prečo? Pretože sa cítime ako lepší ľudia, keď dávame ten čas svojim blízkym, svojim kamošom, rodine a tak ďalej, svojmu partnerovi, psovi, you name it. To znamená, potrebujem od vás, aby okrem toho, že ste robili tieto cvičenia, ste si ešte ukradli viacej času. A dávam dôraz na slovo ukradli, pretože niekedy je to tak pocitovo, my si kradneme pre samých seba čas. A vyzerá to, že robíme niečo proti niekomu inému, ale v podstate to robíme pre seba. A nemusí to byť v rozpore, alebo možno, lebo niekedy to môže byť pocitovo, keď povieme svojmu kamošovi alebo svojmu priateľovi alebo máme naozaj fakt nemám čas teraz. A oni to začnú spochybňovať. A čo máš také dôležité? Alebo to môže byť už len pocitovo, to nie. Ako keby sme sa im obracali chrbtom. A ono to tak je, my sa im musíme obratiť chrbtom. Pretože keď sa im neobrátime chrbtom, tak častokrát tam budeme, ale v podstate tam pre nich ani nebudeme, pretože budeme nasratí, budeme jak tiger v klietke a budeme stále aj tak rozmýšľať nad tým, čo by sme chceli robiť. Je to taká falošná pasca cnosti v tom, že vy si myslíte, že ste strašne dobrý človek, že dávate tento čas tým ľuďom, ale môžete naozaj z toho vyjsť ako pasívne agresívny hajzlík, pretože ten čas tam budete sypať, ale nebudete dávať ten čas sebe. Takže to, že sa obraciate niekedy druhým chrbtom, môže byť, že sa vlastne obraciate zároveň sebe samému. Aby ste bol lepší človek, aby ste bol milší človek, aby ste boli niekto, kto je naplnený a kto si ide za tým snom, o ktorom celý čas rozmýšľate, ale nerobíte ho, pretože vždycky je niečo dôležitejšie, vždycky musíte ísť na kávu s niekým, aj keď možno, že ste sa stretli už pred 2 dňami, ale tak idete znova, lebo nechcete povedať nie, alebo namiesto toho, aby ste si kúpili ten nový foťák alebo nový klavír, tak si ho nekúpite, lebo kúpite nový gauč, pretože to vyzerá predsa lepšie. Vyzeráte sami pred sebou lepšie a vyzeráte pred ostatnými lepšie. A to je vlastne tá pasca. No a dnes vás chcem vyzvať, aby ste sa pozreli na to, v ktorých oblastiach alebo ako často to robíte v živote. Čiže toto cvičenie bude mať 2 časti. Jedna časť je, chcem od vás vedieť 5 spôsobov, akými ste na seba naozaj hnusní. V zmysle, že chcete si kúpiť super krásne šaty, ale poviete si, Ježiš, nie, do toho som tlstý alebo tlstá, proste to bude vyzerať otrasne na mne. Tie šaty by vyzerali super na vás. Alebo ešte nejdete písať, lebo dneska nemám dobrú náladu, to bolo hrozné. Bolo by to super. Bolo by to presne také, aké to má byť v rámci toho, že každý deň píšeme, aby sme sa rozpísali a spojili sa sami so sebou. Pretože všetko, čo napíšeme, sme my. Kto nás hodnotí? Zase niekto proste niekde z minulosti. Hej? Takže 5 spôsobov, akým ste na seba hnusní, kedy robíte niečo, čo vlastne nechcete robiť, len preto, že nedokážete povedať nie, aby ste nevyzerali jak hajzel. Tak to je prvá časť. A druhá časť je 5 vecí alebo aktivít, ktoré by ste mohli urobiť v rámci sebelásky. Že sa budete mať radi. Niečo, čo nerobíte. No, napríklad chcete ísť sám do kina. Alebo si chcete niečo kúpiť. Ale stále si hovoríte, to je moc a neviem čo, nebudem sa rozmaznávať. Rozmaznávajte sa. Vyžadujem to od vás. Takže 5 vecí, kedy ste hnusní a 5 vecí, ktoré chcete robiť a nerobíte. A keď budete mať 5 vecí napísaných, ktoré chcete strašne robiť a túžite po nich, ale nerobíte, tak jednu z nich urobte teraz. Ešte dnes. Alebo aspoň tento týždeň. A veľmi som zvedavá vo vašich komentároch na to, čo to bolo, ako ste sa pri tom cítili a čo ste urobili.